Ľudia v dávnej minulosti zistili, že Zem nie je jediným telesom vo vesmíre a takisto, že vykonáva nejaké pohyby. Zem vykonáva dva základné pohyby. Prvým pohybom je pohyb okolo vlastnej osy a druhý pohyb je obeh okolo Slnka. Pohyb okolo vlastnej osy. Čo je to zemská os? Zemská os je myslená čiara, ktorá prechádza stredom Zeme a spája severný a južný pól. Zem tento pohyb vykonáva zo západu na východ a dĺžka trvania tohto pohybu je 24 hodín. Túto dobu nazývame deň. Dôsledkom tohto pohybu je striedanie dňa a noci. Na tomto obrázku si môžeme ukázať zemskú os. Je to teda myslená čiara, ktorá nám spája severný a južný pól. Zemská os nie je kolmá na rovinu obehu, ale je naklonená. Druhým pohybom, ktorý Zem vykonáva, je obeh okolo Slnka. Obeh okolo Slnka Zem vykonáva nie po kružnici, ale po elipse. A z toho nám vyplýva, že v jednom bode bude Zem najbližšie k Slnku a v ďalšom bode alebo v druhom bode bude najďalej. Tento pohyb trvá 365 dní a 6 hodín. Čo ale s tými 6 hodinami? Každé 4 roky sa nám teda tá doba predĺži o jeden deň a túto dobu nazývame priestupný rok. Na tomto obrázku vidíme, že Zem sa nepohybuje po kružnici, ale že je to elipsa. 4. januára sa nachádza Zem najbližšie k Slnku a tomuto bodu hovoríme perihelium alebo prísilne. 4. júla sa nachádza Zem najďalej od Slnka a tomuto miestu hovoríme afélium alebo odslnie. Zem počas svojho obehu sa nachádza v takých 4 významných bodoch. Dva z nich voláme dni jarnej a jesennej rovnodennosti. Vtedy je Zem postavená k Slnku takto, že lúče zo Slnka dopadajú kolmo na rovník a vtedy trvá deň a noc na všetkých miestach na Zemi rovnako dlho, čiže 12 hodín. Zem sa pohybuje ďalej po svojej dráhe a dostáva sa do bodov, ktoré nazývame dňami slnovratu. Zimný slnovrat začína 22. decembra. Vtedy sa Zem nachádza v podstavení, kedy lúče dopadajú kolmo na obratník kozorožca. Severná pologuľa je odvrátená od Slnka a v tejto časti Zeme nastáva zima. Letný slnovrat je vtedy, keď lúče dopadajú kolmo na obratník Raka, severná pologuľa je privrátená k Slnku a vtedy na severnej pologuli začína leto. Sú miesta na Zemi, kde trvá polárny deň a polárna noc 6 mesiacov. Vtedy je jeden z pólov privrátený alebo odvrátený k Slnku. Na obrázku vidíme, alebo máme znázornený polárny deň. Vtedy je severná pologuľa privrátená k Slnku a tento polárny deň začína 20. marca. Vtedy na severnej pologuli Slnko, alebo na severnom póle, Slnko nezapadá pol roka. Naopak, na južnej pologuli začína polárna noc, čiže ľudia pol roka Slnko neuvidia. Zem postupne po svojej dráhe putuje a dostáva sa do dní letného a zimného slnovratu. V týchto dňoch sa začína polárna noc na južnej pologuli skracovať. 23. septembra začína na južnej pologuli polárny deň. A takto Zem vykonáva pohyb okolo Slnka.